Čaute, vítajte v mojej kuchyni. V tomto videu by som vám chcela ukázať ešte jeden recept, ako sa dá spraviť doma fondant, čiže poťahovacia hmota z cukru na torty. Hneď na začiatok by som chcela povedať niečo k surovinám, ktoré som používala a po videu vám ešte potom poviem, čiže potom, jak vám ukážem, jak sa fondant vyrába, by som vám ešte chcela pár vecí povedať o tom, jak sa má fondant skladovať, na čo treba dávať pozor a tak ďalej. Teda hneď sa pustíme na to. Hneď ako prvé by som vám chcela povedať, že čo budete také možno pre niektorých nezvyčajné potrebovať na tento druh fondanu, bude glycerín alebo aj tzv. Glycerol. Má označenie v potravinárstve ako E422 a používa sa do fondanu, teda dáva sa do fondanu na zvláčenie tej poťahovej hmoty. Zvláčnenie tej poťahovej hmoty. Glycerín alebo glycerol sa dá zohnať v niektorých lekárniach. Až by ste ho nevedeli zohnať v lekárni, to nevadí, lebo je dostupný, čiže dá sa kúpiť v každom cukrárskom e-shope alebo v cukrárskom kamennom obchode s pomôckami a s potrebami. Ešte tu mám pre vás jeden tip a ten sa týka práškového cukru, ktorý ide do fondanu. Ja osobne používam po mojich skúsenostiach najradšej práškový cukor značky Korunný cukor, lebo je najjemnejšie rozomletý, rozdrvený, neviem, je najjemnejší jednoducho. Používala som už aj iné značky, viete ako to je, vidíte niekde práškový cukor v akcii, tak ho kúpite a kúpite viacej a potom z neho pečete a robíte fondant a došla som na to, že tie sú není také jemné, tie práškové cukre, aspoň 4 nejaké iné druhy, čo som ja používala, boli tam také malé kryštáliky a to je zle na ten fondant, lebo on sa potom ľubí trúsiť a není taký elastický, lebo vlastne to je ako keby ste si robili fondant z kryštálového cukru, takže neodporúčam to, ale možno, že nájdete nejaký iný práškový cukor, ale toto je taká rada odo mňa, ktorá by sa vám asi aj zišla a nemusíte tam moc experimentovať, takže najlepší cukor je naozaj ten korunný cukor. Na výrobu domáceho fondanu tu už mám práškový cukor 900 g, ktorý som si už preosiala, aby som v ňom nemala hrúdky. Med 120 g, takýto tekutý. To nesmie byť ten tuhý med, nie že si zoberete ten tuhý, taký ten tvrdý a roztopíte, to by bolo zle, on musí už byť takýto, čiže najlepšie je, keď si kúpite v obchode už med, ktorý bude takto pekne hustý, ktorý nekryštalizuje vlastne vnútri, lebo to by zmenilo samozrejme tú konzistenciu toho fondanu. 10 g drvenej želatiny, vodu 60 ml, to je 6 polievkových lyžíc približne. Tu mám potom polku kávovej lyžičky kyseliny citrónovej a polku kávovej lyžičky soli na zmiernenie tej sladkej chuti v tom fondane. Po prípade arómu, keď chcete fondant dochutiť, napríklad na vanilkovú, rumovú alebo punčovú. Glycerín, 1 lyžicu a kuštík cery na potieranie pracovnej plochy, rúk a predmetov. Ako prvé si zoberiem rozdrvenú želatinu, do ktorej prilejem už odmeranú vodu, čiže tých 60 ml alebo 6 polievkových lyžíc. To je približne to isté a premiešam. Želatínu nechám 10 minút odpočívať,
aby sa mi napúčala. Po 10 minútach vyzerá želatína takto. Ona do seba všetku vodu vsiakla. Napúčanú želatínu si teraz dám do hrnčeku a nechám na malom stupni pomaličky roztopiť, ale naozaj na malom. Želatína nesmie vrieť. Kto si chce fondant dochutiť aromou, tak si aromu naleje hneď do želatiny. Ja som si dala jednu kávovú lyžičku vanilkovej arómy. Tu nemám žiadne hrúdky. Úplne tekutá. Pridám si teraz do želatiny med odvážený, kyselinu citrónovú a sol a jednu polievkovú lyžicu glycerínu. Šporák môžem vypnúť, ešte to nechám na šporáku, takým to rozmiešam, nech sa všetko roztopí. Ďalej tu mám prichystanú misku, ktorú si vytrem ceresom, aby sa mi hmota lepšie z nej neskôr vyberala. Ja budem fondant robiť v stroji, v kuchynskom, ale samozrejme ide to bez problémov aj s ručným mixerom. Približne polku sprosiatého cukru si nasypem teraz do misky. V strede si spravím jamôčku a do jamôčky si vlejem tú medovú tekutinu, čo som si pripravila. Nadstavec budem používať takýto nakysnuté cesto. A nechám hmotu teraz miesiť. Keď sa mi všetek cukru spracová do hmoty, si začnem pomaličky pridávať po lyžiciach zvyšný cukor. A z cukru si nechám asi také 3-4 lyžice na záver. Keď sa cukor do hmoty vpracoval, tak si hmotu teraz vyškrábem z misky. Na to si aj potriem ruky. Je perfektne potom dole z tohto háku. Vylepí sa to tak na ruky. Pracovnú plochu si potriem tiež rastlinným tukom. Zvyšný práškový cukor naň vysypem. Nezabudnite si aj predmet s tukom potrieť, s ktorým budete z misky hmotu vyberať. Ruky si ešte raz dobre potrem rastlinným tukom a zvyšný cukor do hmoty vpracujem. Fondant si vymodelujem do takéto buchtičky. A ešte raz ho oťapkám s tukom, ktorý si rozotrem po rukách. Tá tenká vrstva tuku na fondáne teraz zabráni tomu, aby fondán rýchlo nevyschol. Fondán si zabalím do priesvitnej fólie. A najlepšie na 2-krát. A
pre istotu ešte aj do sačiku a nechám na noc odpočívať pri izbovej teplote. Hotový fondant musí odstať aspoň na noc, čiže ak potrebujete fondant v daný deň, tak si ho spravte deň vopred, lebo musí na noc odstať, no mal by na noc odstať, aby sa všetky suroviny dobre spojili. A pred poťahovaním torty fondanom si musíte fondant dobre rozpracovať. Fondant môžete skladovať vonku, ako vonku myslím pri izbovej teplote. Musí byť len dobre zabalený, aby sa nedostal k nemu vzduch, lebo vzduch vysušuje ten fondant. Takže dobre ho zabaliť, vzduchotesne do niečoho, najlepšie do folie, potom do sačku. Ak to chce mať naozaj istotu, tak ešte aj do nejakej nádobky a prikryť to. A fondant vám vydrží určite aj 2 týždne takto, nevyschne až tak rýchlo. Samozrejme, keď není vákuovo balený, tak ten vzduch sa tam nejako dostane, ale dám tomu asi také 2 týždne, nechcem povedať moc. Pod fondant by mali ísť krémy s vysokým obsahom tuku, čiže masla napríklad, maslové krémy, ale nie s pudingom, ale americký maslový krém napríklad, alebo taliansky. A ešte, ma to nenapadne, ganáš, presne tak. Akurát ten, čo najradšej používam, presne tak, ganáš. Čiže to je uvarená šláčka, v ktorej sa nechá roztopiť čokoláda a nechá vychladnúť. Torty s týmto fondanom sa poťahujú dosť dobre, by som povedala, na to, že je domáci. Ja používam na všetky moje torty doma vyrobený fondant a už som poťahovala s týmto fondanom aj vysoké torty, 11 cm. Len pri takýchto tortách musíte dávať pozor, aby ste nevyválkali fondant moc tenko, lebo tým, že je torta vysoká, tak musíte viacej ten fondant trošku po stranách ťahať. Čiže tam by som vyválkala fondant určite, čiže vyválkávam aj si ho vyválkám vždycky na také 4 cm, ale keď robíte nizočku tortu, napríklad 5 cm, tak stačí kľudne, keď si fondant vyválkate aj na 2-3 cm, ale ja som spokojná. Samozrejme, nie je to taká kvalita, keď si fondant kúpite, ale je predsa domáci, nie je tam toľko tých éčok vnútri, ale ja som s ním spokojná. Potiahla som s ním zatiaľ čo. To by bolo asi všetko. Dúfam, že som nezabudla nič povedať. Až by som zabudla niečo teraz do videa povedať, tak to určite nájdete ešte pod videom. Takisto aj tie suroviny nájdete ešte raz pod videom, ktoré som potrebovala na výrobu fondanu. A ako som spomínala, keď som niečo zabudla povedať, určite to ešte napíšem dole. To sa mi totiž to niekedy stáva. Mám tu síce také moje ťaháky, ale zabudnem si niečo aj napísať. A dúfam, že sa vám video páčilo. Ak si videa ešte neodoberáte, kľudne to napravte, alebo spravte to, sú bezplatne. Samozrejme, za každý páček sa budem tešiť a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!